Vážený, podarilo se. Podarilo se to. Pracoval jsem celou noc, 24 hodin plus 12 hodin naviac, aby som spojazil a zlepšil náš teleport. Vážený, teraz príde ten okamžik slávy, okamžik, kedy vedu a celé ľudstvo posunieme a niekoľko storočí ďalej. Skúsime spustiť náš teleport. Najprv vyskúšame, či všetko je tak, jak má byť. Funguje, lebo som opravil procesor. Lepšie som procesor, aby mal väčší výkon. Keď teraz vtichnete, tak ho budete možno aj počuť. Procesor funguje. A môžeme pristúpiť. Pristúpiť naozaj ku kroku. Bude to možno malý krok pre nás, ale veľký krok pre nás. Skúsime teleportovať človeka na planétu P16XA. Tačku, potrebujeme niekoho to zodpovedného. Nie, asi by to nemal byť žiadny obyvateľ, lebo to by mohol byť nevšetko. Čočka! Nie, Čočka, daj Čočka, kde si Čočka? Kde je Čočka? Ja som Čočka! Kde si Čočka? Áno. Počkaj, ukáži vás pravdu veľkosť. Daň Čočka. Výškova. Áno, to by možno šlo. Výška. 1,76 m. Váha, niečo po 60. A vyšlo. Takže ležne. Čočka, hej, čočka. Stajete sa teraz súčasťou najväčšieho experimentu ľudstva. Si ste uvedomá. Teleportujeme vás na planetu P16XA. A vy ste odkázali našim priateľom tam niekde hore, že nie sú ani oni tam sami, my už vieme, že nie sme tu sami, aby aj oni vedeli, že nie sú tu sami. Tam niekde hore je tá planéta. Ale by sme vás mohli teleportovať. Potrebujem, a tuto má, výborne. Chcel si to sem doniesť. Pretože, točka, vy sa stanete prvým, nie že kozmonautom, ale prvým červonautom. Červonautom výstrojú! Asaka, je dobré, to musím ešte. Dobre. Zavolíme to. Takže pozor. Na to potrebujete červonautický oblek. V prvom rade potrebujete termodynamické oblečenie. Toto špeciálátka vydrží teploty od minus 280 do plus 450. To mám na seba natiahnuté. Áno, skúste to nejak obliec. Neviem, ako, ale skúste. To dáš! Áno, skúste. Neviem, či vám to je dobre, ale snáď. Neboj sa. Nie, ona je to raz, niekde pomôžte. Zomri každý, kto tomu verí. Bazar. No aj tebe to bude malé. Nepozerajte sa. Ježiš, tento veľký experiment trvá aj obety. Dobre. Sám deti. Áno, ostaň. Dobre. A ťa do cez seba, ruky do toho, celé telo tam si pokrývať. Normálna guma, počuť. To je špeciálna látka. A nie som pracoval 3 roky. Spolu s majstrom Versačem. Dobre. Výborne. Potom, keby náhodou nejaké vzorky boli na planéte, treba ich zobrať do tejto laštičky, na vzorky. Taký moderný.
Vieš, toto vidím, že máte dlhé vlasy. Ve to je na motokári. Chráňte si aj vlasy. Proti úfonom. Proti úfonom. Proti úfonom. Nevieme, aká je atmosféra, či je tam dýchateľný vzduch, ale nie je problém. Pretože mám na to špeciálne filtračné zariadenie, ktoré umožňuje dýchať vo všetkých atmosférach. A sa tiež na hlavu. Super komando. Super komando. Takto? Á, tak. Á, pozor, teraz komunikačné zariadenie, aby sme mohli spolu komunikovať. Povedal som, že to je čočka. Je to Súbečko. Mikrofón, výborne. Zapnúť filter. Dobre, tu už je to v poriadku. Komunikačné zariadenie. Havlík. Ostrka, myslím, že sem. Tak. Ale pozor. Hlavný červonár musí mať aj červonautickú obuv. Takže speciálne červonautické čižmy. Obujte sa. Sú špeciálne zlavené na bestiaž. Je, dá sa v nich kráčať aj... Opačne, áno, opačne, hej. Aj. Aj, aj, výborne. Čo? Skúsim si pár krokov. Dobre, výborne. Ale dohľadne, keby náhodou došiel kyslík, mám tu prehazať kyslíkovú bombu. Aj, aj. Ale? No pozor, v neposlednom rade. Potrebuje červená odmať aj svoju prilbu. A ešte by to mali byť rukavice. Ale tie mi zabudli pribaliť. Ja ľudí, požičam svoje. Požičam svoje. Otačky prstov. Tak. Červenou to máme oblečené, vážení. Rozlúč sa ešte s obyvateľmi Horských Pteš. Potrebujeme dať si tento sem rýchlo. Ahoj! Flášu na pitie. Flášu na pitie. Flášu na pitie. Otváram teleport. Veď tu chvíľko svetlo. A ďakujem. Tak, kde ste za... Ajde, môžem. Takže, posledné s Bohom. Dobre, už to si dobre. A prichádza moment, na ktorý ľudstvo čakalo. Prvá teleportácia živého človeka. Na vzdialenosť 100 miliónov rokov. Zatvorím. A ideme na to. Navigácia. Ventilácia. Energia. Procesor funguje. Zabudol som ešte návratový modul, to by bolo veľmi nešťastné, keby sme nemali návratový modul. Jeden. Druhý. A ja to. Teleportácia začína. Energia.
Potrebuje minimálne 73% na prenos živej hmoty. A veľký nám je, koľko máme, hovorte, my nepočujem. Málo, málo, pridajte, pridajte, sústredíme sa. Ešte stále málo. Ej, to je dobré, už to skvátam, poviem, už idem na ľudiaci. Už to pejde. Už je skoro tam, potreba podstatným, ešte podstatným. Už, už, pozor, chytáme signál. Chci to vyladiť. Už. Už to mám vyladené. Vítočka. Kde to malo byť? Raz, dva, tri, to, ču, je, te. Á, poču, á, mňa to podarilo sa! Ty, Bogo, podarilo sa to! Podarilo sa! Áno, áno, ľada. Idem, tak ja o to, alebo tak ja o to, doprava, nie, doľava, a oka. Čo je to? Niečo tu je. Čo to je? Zober vzorku. Počkajte. Poďeš zober vzorku, ak je to ešte zaujímavé, treba zobrať vzorku. Taká tekutina. Zobrať. Skúšam nabrať. Zober, to bude to. Oj. Ble. Ble. Je to sliské? Oj! Daj ho ďal, zober vzorku! Celé rukavice mám zavazané. Nevadí! No nič. Zober ale vzorku! Idem ďalej! Nie, zober vzorku! Aspoň jednu vzorku! Čože? Jednu vzorku zober! Zober vzorku! Zober vzorku! No tak dobre. OK, jednu zober potrašky. Môže byť tento? Áno, OK. Má takú zaujímavú štruktúru. A je celý. Môže byť? Môže, zober, áno. OK. Dobre, dobre, veľkú. Bere. Ťažko sa stáva. Fúf, máš 600 kg. A preskúmaj ďalej po hľadu. Dávam, odkladám vzorku. Dobre. Pozor, ešte za tebou, za tebou. Čo? Za tebou. Čiže? Už to prešlo na druhej strane. Ale veď tu nič nie je. Yeah.
Otváram teleport. Snad sa nám podarilo. Bolo! Dobre, to je ektoplazma vždycky. Sliš! Ako, ukážte na dole. Je to celé šiške. Čo to bolo? Obrovská husenica. Pozrite. Ale to mi nesedí s mojimi výpočtami. To bolo niečo úplne iné. Ukážte mi ten zorek. Máme ten zorek. To nebolo tá planeta, to nebolo ono. Je to celé sliske. Už nejdem. Čo to je? Ale toto na tej planete P16X nebolo. Pozrite. Pozor, je to sliske. Môže to byť. Môže to byť niečo? Môže to byť radioaktívne. Ale čo sa stalo? Čo sa... Dobre, zatkajte si. Toto musím prepočítať. Prepočítať. Čo sa to vlastne stalo? Už mi to asi dochádza. Troďka, nech sa vás uraziť, ale asi ste moc ťažká na takýto prenos. Nemali sme dosť energie, aby sme presunuli toľko živej hmoty až na planétu. Tak niečo menšie. P16X. Potrebujeme niečo menšie, lebo sme sa dostali len... Človeka nie. Dovolbík. Čo to je? Korytačka. Korytačka by mohla fungovať. Daj sa korytačku, to by mohla takto fungovať. Šarik, to je čo? To je veľké. Potrebujeme niečo asi takýto veľkosti. Aby sme to dostali až na planetu P16X. To by mohlo ísť. Pretože sme sa dostali len do polky. Do polky cesty sme sa dostali. Ja som trošku odsvičený. Ukážte mi ho. Nech ho pozrieť, že či to je ono. Ukážte ho vy. Toto by mohlo fungovať. My potrebujeme dostať na planetu P16X signál o tom, že aj tu sú živé bytosti. A toto by mohlo fungovať. Takže, Albi, to by mohlo naozaj fungovať. Vložím Albi ho do teleportu. A skúsime, nebojte sa, prevedú. Ono sa to určite podarí. Určite sa to podarí. Potrebujem sa znova, aby sme sa sústredili a dali čo najviac energie do toho, aby sme Albiho dostali až na planétu P16X. Takže vážení, možno sa môžete aj pochytať za ruky, aby sme tok energie zosilnili a prichádza teleportácia teraz náš na planétu P16X. Áno, všetko funguje. Pozerám na prenos. Už sme polka cesty. Už je to dobré. Ešte sa sústredte. Ešte potrebujem energiu. Už sme 3/4 cesty. Už sme skoro pred koncom. Tam už si to najvedej signál povali. Už sme. Čo je? Prečo? Nefunguje, čo je? Nie! Čo sa stalo? Tam je niečo napísané. Idem sa pozrieť.
Čo tam je? Žiadny signál. Zhoreli návratové moduly. Ale vážený, v poslednej chvíli som videl, že jak to vypadlo, že to zhorelo, že ten Albi už bol na tej planéte. On sa tam určite dostal. On sa určite dostal na tú planétu. Len musíme teraz to čo najrychlejšie opraviť, aby sme zachránili Albiho. Ale asi je stále málo energie. Stále málo. Potrebujem nejaký energetický modul. Nejaký zosilovač, ktorý by zosilil na syna. Poprosím vás, skúste niečo vyrobiť. Neviem, že to vypracujete, že myslíte. Musíme to vytvoriť, čo sme dneska robili. Ešte to dokončíte, dorobte to, dajte tomu viac. Namontujeme to, ja idem tiež na tom pracovať. Ešte skúsime niečo zlepšiť. A skúsime toho Albusa, alebo Albu, ako voláte, dostať. Nič neinstalujeme, nič neinstalujeme. Nebuďte smutní, nám sa to určite spoločne podarí. Že keď sa to teleportovala späť, a my môžeme sa ešte stihne dotknúť, čo sa stane, môže sa teleportovať s ním, s ňou? To neviem. Čo? To by bolo úžasné. A ne sa pipi. Vážený, teraz, ja odchádzam pracovať na súčiastkách, ešte zároveň teleport, aby nikto nepovolaný do neho nevstúpil, pretože mohla by stať nejaké zaujímavé. Alebo neho vystúpil. Ešte horšie, nikto by z neho vystúpil. Zamknem. Vážený, a pracujte. Poďte pracovať, idem ja tiež. Nebudem spať, jesť, piť. Ani na záchode budem chodiť. Aby som vyrobil tú súčasku, ktorá nám Albiho dostane naspäť. Učím sa, držte sa a pracujte aj vy.